životě i do praxe. Pannu Máriu, Anjel Gabriel označuje ako plná milosti, pozdravujú ako plnú milosti. Plnosť milosti Máriu poznačila na jej tele, ale aj na jej duši. Plnosť milosti Máriu priviedla až do neba. A túto plnosť milosti Mária ponúka každému z nás. Volá a ponúka Božiu milosť Ježiša Krista. Túto Božiu milosť ponúka aj cez túto modlitbu, cez naše súkromné modlitby, obety. Volá, ukazuje cestu do neba. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každý daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, za nás hriešnych, teraz i v hodine smrti našej. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, za nás hriešnych, teraz i v hodine smrti našej. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, za nás hriešnych, smrti našej. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, za nás hriešnych, teraz i v hodine smrti našej.